My chceme pripraviť nejakú koncepciu a tá sa nedá pripraviť, takže si sledujeme byť len traja alebo piati, ale že budeme komunikovať s vami a možno, že vám zoberieme tú týmu a budeme to pripravať spoločne. A nech sa páči, aby sa pripravili to dávať s tým. Veľmi pekne ďakujem, vážené dámy, vážené páni. Dovolte mi aj v mojom mene privítať vás na pôde mestského úradu. Táto iniciatíva zo strany mesta zišla práve kvôli tomu, že mnoho klubov funguje pod záštitou mesta Zvolen, mnoho klubov má vynikajúce výsledky na lokálnej, regionálnej a národnej úrovni. Mnoho klubov nás reprezentuje doma aj zahraničí, tak môžeme byť na tieto kluby, ich členov a pretekárov hrdí. Nedalo mi preto, ako bývalom športovcovi, aby som sa ďalej prizeral na to, že jednotlivé kluby v meste fungujú medzi sebou individuálne a chýba tu vzájomný konsenzus a vzájomná spolupráca medzi klubmi. S pánom primátorom sme sa preto dohodli, že vyvinieme takúto iniciatívu a chceme poznať názory predstaviteľov jednotlivých klubov o tom, čo je vlastne šport v meste, ako ho spolu chceme rozvíjať a kde mu chceme položiť základy. Toto je historicky prvé stretnutie športových klubov a predstaviteľov športových klubov a športových združení a ja si každého jedného, každého jednu z vás vážim, že ste si nasmerovali svoje kroky a venujete nám vašu pozornosť. Čo vlastne očakávame? Dneska je úvodné stretnutie, ktoré na tejto platforme by sa malo odraziť a v budúcnosti by z tohto stretnutia mali vzísť závery, ktoré by boli základom pre pripravovanú koncepciu rozvoja školy. Čo vlastne od neho očakávať? My od neho očakávame dosť veľa. Zistili sme sa pri tom, že máme záujem meniť všeobecné základné nariadenie na poskytovanie dotácií, ale k tomu, aby sme toto VZN-ko precizovali, potrebujeme dáta, údaje, informácie, jednoducho potrebujeme poznať to, čo je, čo robí šport, pozvolený šport. Máme tu niekoľko výnimočne silných etablovaných klubov, ktoré majú naozaj perfektnú históriu a verím, že aj perfektnú budúcnosť a reprezentujú nás na vysokej úrovni už dlhodobo. Máme tu kluby, ktoré vznikli možno nedávno, ale rovnako sa snažia a ich úsilie je smerované nielen dosávaniu výsledku, ale ich úsilie smerujeme najmä podpore detí a mládeže k tomu, aby športovali, aby fyzicky prežívali svoje dni a aby jednoducho v sebe objavili tú silu Kaukagati. Dovolte mi predstaviť dnešný tím. Vítam samozrejme hlavu nášho mesta, pána primátora, Vladimíra Manku, ale zároveň sú prítomné aj ďalšie osoby z úzkeho vedenia mesta Zvolen, takže vítam aj pani doktorku Soniu Šáliovú, ktorá je vedúcou mestského úradu. Taktiež vítam pani Denisu Zachenskú, ktorá má na starosti práve a k nej budeme smerovať pozornosť a myslím si, že vďaka nej ten systém funguje ešte tak, ako funguje, takže ani nehľa vďaka za mňa osobne. A po mojej ľavici ešte vítam pána Mareka Rojka, ktorý je našim hlavným externým koordinátorom pri tvorbe koncepcie na rozvoj športu a on nás potom pragmaticky a prakticky vtiahne do celého zdiania prípravy. Zároveň vítam všetkých, dovolte mi ešte privítať individuálne pána predsedu Komisie športu a manažer, pána Miroslava Sržíka. Ďakujem veľmi pekne toľko na úvod, ja by som vás
da zoznamo s programom, ktoré sa budeme pridržať na základe, ktoré pôjdeme. Ten program je rozdelený na historické záležitosti a veci, ktoré sa udiali a ktoré už nedokážeme ovplyvniť. Vrátime sa k tomu, ako funguje súčasné VZN, ako je nastavené, ako je nastavený systém pridružovaných dotácií. Ukážeme si, koľko dotácií a finančných prostriedkov z rozpočtu mesta zvolen išlo do športu za posledné roky a následne už potom bude priestor na predstavenie základnej platformy tvorby koncepcií rozvoja športu a priestor na diskusiu. Chcem vás veľmi pekne poprosiť, aby sme prezentáciu neprerušovali otázkami. Akékoľvek otázky samozrejme rádi zodpovieme na záver, bude pre ne priestor, ale skúste si ich buď zapísať alebo zapamätať tak, aby sme sa ich mohli vrátiť. Ešte by sme k samotnému programu, ako som spomínal, že dnešné stretnutie mali sme aj resorty, potom bavme sa o športe, práve o tom všetkom by to malo byť, nemalo by sa to dostať z rámca týchto indícií. Jednoducho očakávame od dnešného stretnutia, že nás naozaj milovým krokom posunieme vpred. Dnešné stretnutie a jeho hlavné body som chcel zosumarizovať následovne. Je to aktuálna finančná situácia mesta, je to na poskytovanie dotácií. Tento bod už prezentoval pán primátor a samozrejme každý z nás je nemôže ostať na súčasná finančná situácia mesta, ale my sa odvíjame aj finančná situácia športových klubov, ale zatiaľ musíme brať na zreteľ, že je to tak, aká je. Ďalším bodom je to súčasný spôsob pridelovania dotácie v zmysle VZN číslo 205. Budú k tomu priradené aj isté štatistiky a porovnania historických údajov a následne sa dostaneme k príprave koncepcie rozvoja športu. Na to nadväzuje aj príprava nového VZN o poskytovaní dotácií, ktoré by sme chceli schváliť zastupiteľstvo tak, aby platilo od 1.1.2024 a následuje potom diskusia k jednotlivým predchádzajúcim bodom. Veľmi v rýchlosti, v súčasnosti mesto Zvolen poskytuje dotácie pre oblasť športu pre 5 oblastí, je to organizovaná predmetná športová činnosť, v kolektívnych športoch, následne v individuálnych športoch, je to organizácia športových súťaží a podujatí, je to individuálna podpora talentovaného alebo významného športovca a sú to pre vás náklady súvisiace s užívaním budov mestských priamov, futbalového zemného štadióna. Termín pre predloženie
možností je cieľ po 9. S tým, že 98% prípadov sú to kúbiny, ktoré na posledné 2 dní. Chcem poukázať na jednu podstatnú záležitosť na poskytovanie dotácie do rozpočtu dovolené mesta dovolené má jeden totálny nárok. Toto je podmienka, ktorá hovorí o tom, že žiaľ pri krajine toho finančného koláča sme v tom spolu a keď sa nedarí sú právne, tak sa žiaľ nedarí zákaz nejakú právne na tým zamestnancom. Čiže my nakladáme na to maximálne úsilie, aby to športu išlo čo najviac peniazy, potom aj na jednom slajdu to sa ukáže, ale je potrebné rešpektovať naozaj tú sinusov toho hospodárstva. Ako iste viete, žiadosti o poskytnutie dotácie sa podávajú len elektronicky, toto sa už takisto nebude meniť, čiže všetko bude digitalizované tak, aby sa to dalo spätne dohľadať. Je to jednoduchšie pre nás, je to jednoduchšie pre vás a výhodou je, že naozaj myslíme robiť na jednom mieste analytiku a nemusíme nechodiť so školským papierom na jednom mieste. Čo sa týka pridelovania prostriedkov, dotačných prostriedkov pre športové kluby, je nutné povedať, že kľúčovým orgánom pre toto je Komisia športu a mládeže, pretože ona predkladá mestskému zastupiteľstvu na schválený návrh rozdelenia dotácií. Chcem však podotknúť jednu vec, ako je bývalý účastník a člen komisia, aspoň za môjho pôsobenia, prvú tam, že to bolo aj predchádzajúcich rokov, tak naozaj postupovala vždy v zmysle rezidenta a vždy sa snažila objektívne zohľadniť všetky kritériá, ale na aktuálnu situáciu jednotlivých športových klubov. Bol by som rád, aby z prostredia športových klubov vychádzali tabulácie o tom, že prostriedky sa vedia netransparentne alebo na základe nejakých vymyslených údajov. Nie je to pravda a chcem vyzvihnúť naozaj veľkú úlohu, v tomto zohráva charakter a morálne aj pána predsedu, ktorý komisiu vedie veľmi dobre a prihliada prihliadenie na záujmy všetkých športových klubov a žiadateľov. Ako vlastne to pridelovanie dotácií funguje? S prijatím nového VZN v roku 2021 na číslo 205 boli nastavené objektívne kritériá, na základe ktorých sa pridelovali dotácie. Každá jedna žiadosť bola odborovaná. Tých podobacích kritérií bolo 6, tak ako vidíte zobrazené, maximálne každý žiadateľ mohol získať 50 bodov, pokiaľ získal menej ako 25, žiadosť bola zamietnutá a nebola úspešná. V minulosti sa stalo, že práve pri zavedení tohto systému niektoré športové kluby pristúpili k tomu, že skokovo zvýšili svoje požiadavky na financovanie svojich projektov a preto sa stalo, že aj z tohto titulu boli veľakrát vyradené nakoľko by naplnili základnú ideu rezidenta o efektivnosti a hospodárnosti. Mohli možno naplniť počet bodov, avšak pre zachovanie objektivity nie je možné podporovať týchto kluby, ktoré si dotačnú podporu mesta nevážia a snažia sa ísť proti kritériám, ako boli nastavené a proti zmyslu, ako boli nastavené. Čiže toto je 6 kritérií, keď dosiahli žiadatelia 26 a viac bodov, následne celá suma určená pre žiadateľov zo športového odvetvia bola prerozdelená na základe získaných bodov. To znamená, že ak žiadateľ získal 50 bodov, získal aj maximálnu bodu na dotácii, ak získal 25, tak samozrejme o ten nižší počet bodov sa na dotácii.
minulosti takisto sme zachytili báňu o tom, či toto kritéria, či tieto kritéria sú objektívne, či zohľadňujú všetky disciplíny, čo zohľadňujú tú rozmanitosť, ktorá je v športe, aj medzi jednotnými športovými úrovniami. A zistili sme, že ten dobrý úmysel narazil na realitu a kritéria ako také nie úplne viedli tie predstavy, že sa budú prostriedky, respektíve, že nám kritéria pomôžu brániť sa všetkým tendenčným plánom zostaných športových klubov. Jednoducho, ocenili sme pri príprave kritérií základnú ľudskú vlastnosť a to je vynalizavosť a hlavne pri tých žiadostiach, kde sme nevedeli ničím obmedziť a zastropovať výšku požadovanej sumy, ktorá bola kľúčovým kritériom pri výške dotácie, tak tu naozaj niektoré kluby chcem poukázať ešte na to, ako sa historicky vyvíjala výška dotácií v minulých rokoch, keď to mapovala v roku 2017. Celková výška v zmysle VZN bola v roku 2017 629 000 a do športu vyšlo 576 700 eur. Treba poukázať na to, že dotácie pre šport tvorili vždy majoritnú väčšinu dotácií postupovanej zo strany mesta, ako až po výške 93-95%. Ten historický prehľad si môžete pozrieť, na čo chcem však poukázať, je rastúca alebo stúpajúca tendencia výšky finančných prostriedkov určených pre športové dotácie. A ďalším slajdom chcem poukázať aj na to, že tieto roky boli veľmi ukratené na budúcu sme z pohľadu podpory športu. Spravili sme si prehľad niekoľkých samospráv a ich podpor v rámci roku 2023. Ako už povedal aj pán primátor, niektoré samosprávy pristúpili k radikálnemu kroku a tento rok dotácie jednoducho nepridelovali. Je to zmien na Banská Bystrica, ale aj mesto Užhorod. Po všetkých nami sledovaných samosprávach mesto Zvolen je na vrchole schválené výšky určené pre dotácie. Tá suma 24 000 je určená pre všetky dotácie, to znamená aj pre kultúru, cestu, výhu, životné prostredie a sociálnu oblasť. Z toho dotácie určená pre športy na úrovni 120 000. To sa bavíme o prostriedkoch, ktoré by boli poskytnuté klubom pri normálnej hospodárskej situácii, ktorá však, ako vieme, nenastala a žiaľ tieto sumy sa asi tento rok nepridružíme. Môžete vidieť, že malé alebo niektoré krajské mestá majú polovičné dotácie oproti tomu, čo poskytuje mesto Zvolen. Ukazujem to aj na margo toho, že pri spracovaní koncepcie sa chceme zamerať viac na nefinančnú podporu športových klubov, na ich väčšiu spoluprácu a synergický efekt z toho prinesie, pretože do budúcnosti sa ukazuje tento systém hlavne finančných podpory ako neudržateľný. Nechcem tým samozrejme kresliť čiernu budúcnosť a všetko ukáže čas, ale na teraz sa ukazuje, že mesto vie byť partnerom aj v nefinančnej podpore športovým klubom a možno, že aj významnejším ako tieto prípady finančnej podpore. Za mňa je to na teraz všetko.